cintoríny sú pripravené. Storočnica spoločného štátu. Plaváreň už aj s ponukou wellness. Príjemný dobrý večer, vážení televízni diváci, prinášame vám správy Bardejovskej televízie. Tie dnešné sú v poradí 66. v tomto roku a ja som rád, že vás môžem privítať pri ich sledovaní. Vítajte. Blížiaci sa sviatok všetkých svätých a pamiatky zosnulých každoročne kladie zvýšené nároky na naše pietné miesta. Rovnako každoročne sa tesne pred sviatkami zvykne urobiť dôkladná kontrola pripravenosti na takú zaťažkávaciu skúšku, pričom s ohľadom nielen na samotné cintoríny, ale aj s ohľadom na zabezpečenie verejného poriadku. Na našich cintorínoch sme sa boli pozrieť včera. Ako nás informoval náčelník Bardejovskej mestskej polície Milan Hoško, opatrenia na zabezpečenie bezproblémového zvládnutia nadchádzajúcich sviatkov vstúpili do platnosti už v pondelok. Tieto opatrenia sa vykonávajú v úzkej súčinnosti s okresným riaditeľstvom policajného zboru. Cintoríny sú na sviatky pripravené, sú upravené, zabezpečené sú aj veľkoobjemové kontajnery a ich vývoz a chodníky a cestičky sú pozametané a vyčistené od padajúceho lístia. Počas včerajšej kontroly si primátora členovia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov položením pietného venca uctili pamiatku československých legionárov. Práve v týchto dňoch totiž oslavujeme storočnicu vzniku spoločného štátu Čechov a Slovákov prvej Československej republiky. A v závere ešte prosba mestskej polície. Buďte počas nadchádzajúcich sviatkov ohľaduplní a tolerantní, najmä vodiči. Už počas najbližších dní polícia zvýši výkon služby, a to nie len cestnej premávke, ale aj v okolí cintorínov a na frekventovaných miestach, kde bude zvýšený pohyb ľudí. Policajti budú v strehu už od stredy 31. októbra až do nedele 4. novembra. Aj tento rok sa očakáva hustejšia premávka, preto polícia prispeje k bezproblémovému zvládnutiu najbližších dní. Policajti zvýšia dohľad v cestnej premávke pred, počas aj po sviatku všetkých svätých. Dopravní policajti budú podľa potreby riadiť a usmerňovať premávku na príjazdových cestách, k cintorínom a na parkoviskách. Dohliadnú aj na frekventované križovatky a hlavné cestné ťahy. Jesenné počasie, dážď a hmly nepomáhajú bezpečnej jazde. Žiadame všetkých účastníkov cestnej premávky, aby dbali na zvýšenú opatrnosť a ohľaduplnosť. Chodcom a cyklistom pripomíname, aby na cestách nezabúdali na svoju bezpečnosť. V týchto dňoch budú posilnené aj hliadky poriadkovej polície, ktoré budú strážiť verejný poriadok a posvietia si aj na zlodejov, najmä v okolí cintorínov. Ak sa chcete vyhnúť stresu pri parkovaní a na cintorín to nemáte ďaleko, vyberte sa radšej pešo alebo verejnou dopravou. Taktiež upozorňujeme návštevníkov cintorínov, aby príručné tašky a kabelky neodkladali na hroby a nenechávali ich bez dozoru. To platí aj pri návšteve kostolov, kde pri chvíľke nepozornosti môžete prísť o kabát i kabelku. A nedôslednosť sa nevypláca ani po opustení auta, ktoré dôkladne zamknite, zoberte z neho všetky doklady, cenné veci a podobne. Aj ponechaná taška v aute, hoci prázdna, môže prilákať zlodeja. V zaparkovaných autách nenechávajte nič, čo by mohlo prilákať pozornosť zlodejov. V prípade, že spozorujete osoby, ktoré sa správajú podozrivo, upozornite na nehliadky polície, dohliadajúce na dopravu a bezpečnosť v blízkosti cintorínov. Prípadne kontaktujte políciu na známom čísle 158, prípadne na čísle 112. Dnes si pripomíname sté výročie prijatia deklarácie slovenského národa. 30. októbra 1918 v Turčianskom Svetom Martine sa predstavitelia slovenského národa prihlásili k sebaurčovaciemu právu národov a k vzniku samostatného československého štátu. Deklarácia slovenského národa, tiež známa ako Martinská deklarácia, je jedným z našich najdôležitejších dokumentov, na ktorý môžeme byť právom hrdí.
Týmto dokumentom sa vtedajšia slovenská politická reprezentácia, doplnená o zástupcov slovenskej inteligencie z turčianskeho svätého Martina a okolia, rozhodla uplatniť si právo na seba určenie Slovákov, ktoré si národy v habsburskej monarchii nárokovali po dlhé roky. Povzbudením v tejto snahe bolo vyhlásenie hlavných zásad USA pre mierové rokovania k ukončeniu prvej svetovej vojny. Tie prezident Wilson v januári 1918 zhrnul do 14 bodov. Právo na sebaurčenie Čechov a Slovákov bolo vyjadrené v bode 10, ktorý znel: Národom Rakúsko-Uhorska, ktorých miesto medzi národmi prajeme si, aby bolo zabezpečené a zaistené, má byť poskytnutá čo najväčšia možnosť na autonómny vývoj. Umožnenie tohto práva bolo aj jednou z podmienok uznania kapitulácie Rakúsko-Uhorska. Deklaranti v texte deklarácie odmietli právo uhorskej vlády, aby vystupovala v mene slovenského národa, a túto právomoc zverili vytvorenej 20-členej Slovenskej národnej rade. Z niekoľkých verzií návrhu deklarácie bol ako základ prijatý návrh Samuela Zocha z Modry. Deklarácia bola prijímaná v napätej situácii. Účastníci deklaračného zhromaždenia nevedeli ešte nič o tom, že v Prahe už pred dvomi dňami, 28. októbra 1918, bola vyhlásená Československá republika. Nevedeli ani, či sa môžu otvorene hlásiť k bratom Čechom. Dokument Deklarácie slovenského národa zmenil našu budúcnosť. Ukončil 1000 rokov trvajúce manželstvo s Uhorskom a zbavil nás strachu. Od minulého víkendu je oficiálne otvorený wellness na Krytej plavárni. Jeho pomerne neskoré otvorenie zdržali technické nedostatky, ktoré sa odkryli po ukončení interných prác. Ide o detaily, ktoré by podľa slov konateľky Bartermu Márie Vaňkovej bežný zákazník možno nepostrehol, ale keď už niečo robiť, tak poriadne. Infrasavne, vypínali sa žiariče, potom boli niekde nerovné podlahy v tých parných saunách, stala tam voda, tak sa podlahy museli meniť. Potom aj teraz ešte sú dvere, nie sú v poriadku, vymenia sa, ale najmä merania a regulácia, prenos údajov a dát, s tým boli problémy a musím povedať, že ešte aj sú, ale tieto už budeme riešiť počas prevádzky. Revíziou prejde aj šľapací kúpeľ, v ktorom nie je dostatočne teplá voda. Firma, ktorá je zodpovedná za jeho inštaláciu, v ňom musí doplniť výmenník tepla. Príčinou týchto chýb je podľa Márie Vaňkovej nedostatočná synchronizácia prác subdodávateľov, ktorí pracovali pre hlavného zhotoviteľa stavby. My sme mali firmu CCS Prešov, ktorý bol generálny zhotoviteľ stavby, ale mal veľmi veľa subdodávateľov a tam nastali problémy. Každý si asi robil svoje, ale keď sa to dalo všetko dokopy, tak nejako tie chyby tam boli. Ale tvrdili mi, že pri takýchto veľkých stavbách, zvlášť pri rekonštrukciách, že tieto chyby sú bežné. Mne sa to zdá veľmi dlho, chodili tu už ľudia a sami ľudia nám poukazovali na nedostatky, ktoré tu boli. Všetko sa teda opravuje doslova za pochodu. Nič ak nebráni tomu, aby ste si vychutnali služby novootvoreného wellnessu už teraz. Wellness pozostáva zo štyroch saun. To je infrasauna, fínska sauna, parná sauna, aroma sauna. Je tam zhruba kapacita spolu okolo 25 miest. Potom je tu tepidárium, odpočinková miestnosť, to je táto, v ktorej sa nachádzame. Je tu výrivka, je tu veľmi pekný ochladzovací bazén. K tomu ochladzovacie vedierko a výrobník ľadu pre osvieženie tela. Wellness je otvorený počas celého týždňa od 15. do 21. hodiny večer. Každý návštevník, ktorý príde do Krytej plavárne a wellnessu, môže relaxovať buď v bazéne, alebo vo wellnesse, alebo aj spolu. Čiže môže si vybrať. Myslím si, že toto je veľmi veľká výhoda. A vyživiť telo si môžete aj dobrým smoothie v rezidentnom smoothie bare, kde vám namixujú koktail ovocia či zeleniny. Viac informácií nájdete na webovej stránke www.barterm.sk alebo na facebookovej stránke pod názvom Krytá plaváreň a wellness Bardejov. Chlieb pripravený na množstvo spôsobov, pomazánky, slaninka, nakladané uhorky a množstva ďalších dobrôd lákali minulý týždeň do ľudovej jedálne. Druhý ročník ochutnávky domáceho chleba nesklamal a názov podujatia Chlieb náš každodenný bol napokon viac ako priliehavý.
chlieb v rôznych chutí či prísad, tmavý i svetlý, pripravilo do vedna 9 základných organizácií Únie žien Slovenska z Bardejovského okresu, ku ktorým sa pridali dve organizácie Jednoty dôchodcov a taktiež ženy z Medzilaboriec, Stropkova a Vranova nad Topľou. Nechýbali ani dve pekárne, ktoré prezentovali svoje výrobky, Hertnícka pekáreň Korgim a pekáreň Družba. Hovorí sa, že jedine chlieb sa nikdy nepreje a je to naozaj pravda. Ochutnali sme takmer z každého a treba povedať, že všetky chleby chutili vynikajúco. To isté skonštatovalo aj množstvo účastníkov a divákov, tí sa nenechali dvakrát ponúkať a keďže k chlebu bolo na zahryznutie aj množstvo iných dobrôd vrátane vynikajúcej beloveskej mačanky, nikto neobyšiel na prázdno. Hovorí sa, že kto sa neznesie s chlebom, neznesie sa ani s ľuďmi. Je to stará pravda a platí aj dnes. Kto má k chlebu úctu, má úctu i k hodnotám ľudskej práce a sám je dobrým hospodárom. Skúsení pekári hovoria, že upiecť vzhľadovo pekný, voňavý a zároveň chutný bochník je naozaj umenie. Na Slovensku sa pečie približne 100 druhov chleba a stále vznikajú nové receptúry. Najviac ide na odbyt pšenično-ražný, k obľúbeným tradičným druhom patrí rascový, grahamový, ovsený, zemiakový či slnečnicový. Zdá sa teda, že sa nám v Bardejove rodí nová tradícia a my budeme iba radi, ak vám takéto závery budeme môcť priniesť aj o rok. Uplynulú nedeľu 28. októbra sa v obci Hažlín uskutočnila posviacka cintorína z prvej svetovej vojny. Ten je miestom posledného odpočinku 83 padlých vojakov. Vojnový cintorín vznikol v roku 1918 a jeho výstavbu realizovalo rakúsko-uhorské Kriegsgraber Kommando 1. Celkovo bolo na cintoríne pochovaných 58 rakúsko-uhorských a 19 ruských vojakov. Z celkového počtu je podľa mena známych 23 vojakov. Zvyšní vojaci sú neznámi. Na cintoríne sú pochovaní aj traja vojaci židovského vierovyznania. Pomodlíme sa za všetkých tých, ktorí sú tu na tomto cintoríne pochovaní, aj vôbec za všetkých padlých vojakov z prvej svetovej vojny. Vzhľad vojenského cintorína z prvej svetovej vojny v Hažlíne poznačil čas a bola potrebná rekonštrukcia tohto pietného miesta. V roku 2015 po pridelení prvej dotácie z ministerstva vnútra Slovenskej republiky prebehla prvá etapa obnovy vojnového cintorína. Z poskytnutej dotácie a vlastných zdrojov obce bol na cintoríne osadený jeden centrálny kríž a 65 menších krížov z nerezu. Zároveň prebehli hrubé terénne práce. Na cintoríne bola taktiež osadená informačná tabuľa. Po pridelení druhej dotácie v roku 2016 prebehla druhá etapa obnovy cintorína, ktorá zahŕňala osadenie pamätnej tabule z mramoru na betónový podstavec. Po vykonanej rekonštrukcii cintorína, ktorá prebiehala počas predchádzajúcich 3 rokov, sa v nedeľu 28. októbra uskutočnila posviacka tohto miesta. Posviacku vykonal miestny kňaz Peter Bučko za účasti veriacich obce. A dnes pre vás máme aj dve reportáže zo sveta športu. Tá prvá sa týka víkendového futbalu a tá druhá je venovaná zase hokeju. V zápase 15. kola 2. futbalovej ligy nastúpil domáci Partizán, hráči hrajú v červených dresoch, proti košickej Lokomotíve a zápas nezačal zle. Už v 11. minúte jedovatú Dubkalovú strelu brankár hostí iba vyrazil a následný Siválov pokus smeroval vysoko nad. Hra mala svižné tempo a hoci príležitosti na oboch stranách veľa nebolo, gól predsa len padol, pričom do košickej siete. V 26. minúte zahral Dubkala perfektný priamy kop a Stachura otvoril účet stretnutia 1-0 pre Bardejov. Hostia sa po inkasovanom góle snažili o vyrovnanie, zvýšili obrátky a v 39. minúte zahral Pavúk nebezpečný priamy kop. Lopta však smerovala tesne nad Čikoš Pavličkovú bránku. Po zmene strán však v 57. minúte prišli smoliarske chvíle pre Partizán. Hostia vyprodukovali peknú akciu, zľava odcentrovali a Berežný vlastencom posadil Lokomotívu na koňa. Tento vyrovnávajúci gól dal Košičanom krídla a v nasledujúcich minútach nás doslova pritlačili. Našťastie však nedokázali streliť gól, ale rovnako neúspešní boli aj domáci. V 86. minúte dokonca Dubkala spálil miliónovú šancu na zvrat. Mieril iba do brankára a tak sa zápas skončil nerozhodne 1-1. Už tento piatok privíta Bardejov opäť doma Béčko Žiliny. V tretej najvyššej súťaži hokejistov v piatom kole Bardejov v bielých dresoch vyhral na Trebišovom 3-2 v predĺžení. Mužstva z hornej polovice tabuľky doteraz prehrali len raz a tak okolo 300 divákov sa malo na čo tešiť. A neboli sklamaní, aj keď domáci prehrávali 0-2.
Po prvej tretine to bolo ešte 0-0, lebo brankár hosti mal svoj deň a domáci nenašli recept, ako prestreliť jeho lapačku či vyrážačku. Tak sa stalo, že po 40 minútach bolo 0-2. Trebišov mal lepšie zakončenie z hokejok, Šneliho a Čopáka. Hornošarišania na takéto skóre sú zvyknutí. V úvode tretej tretiny Renčok dal kontaktný gól na 1-2. Problémom boli presilové hry. Zverenci trénera v Šetečku možnosti dvakrát po sebe nevyužili. Našťastie rtuťovitý Renčok 5 minút pred koncom poslal zápas do predĺženia. Ešte v koncovke riadneho hracieho času stríž sa nešetrne oprel o Renčoka a bol z toho problém. Zranený domáci kanonier skončil na nosidlách v záchranke a stríž pod sprchami. Bol to ťažký zápas samozrejme. Ako hrali sme dobre celý zápas, len trošku sme nevedeli sa presadiť v koncovke. A to bola začiatku najväčšia chyba, že sme nedali góly, oni trošku využili nejaké šance. Dali nám na 2-0 v podstate, 0-2. A ťažko sa to potom dobiehalo, v podstate tretí zápas za sebou sme dobiehali výsledok z 0-2. No ale jasne, zabojovali sme, ak musto, to je dobré, že nikto sa nevzdal, bojovali sme do konca a dá sa povedať, sme to odtiaľ respondovali tej remízii a potom to už predĺženie nám vyšlo, ďakujem tomu vylúčeniu. Hrali ste to predĺženie, presilovku 4-3, určite to pomohlo? No samozrejme, že to pomohlo, aj dobre, že bola taká dlhá, no aj dobre, že vyšla, hej, dá sa povedať, že prvý gol v sezóne a prišiel správny čas. Hovorili ste, že prehrávate už tretí zápas 0-2. V čom to je, že to takto pustíte supera do vedenia? Ani som nepovedal, že pustíme supera do vedenia, ale v podstate vždy tlačíme, nevieme sa presadiť, nevieme dať nejaký rýchly gól. Super dá nejaký protiútok, dá na veter jeden gól, potom druhý, no ale základ je to, že to vždy otočíme, že bojujeme do konca, že sa nevzdávame a ideme ako mužstvo stále od zápasu k zápasu. V nadstavenom čase domáci hrali presilovku 4-3 a po nastrelenej prihrávke od Česelku sa Bardejov potešil výhre nad Trebišovom 3-2 a z dvoch bodov. Vážení televízni diváci, scenár dnešných spravodajských minút sa naplnil. Mne ostáva už iba poďakovať sa za vašu pozornosť, zaželať vám šťastnú cestu, ak ste sa rozhodli ísť navštíviť hroby svojich blízkych a vyjadriť nádej, že sa pri správach uvidíme aj v piatok. Budeme sa na vás tešiť. Všetko dobré a dovidenia.